piatok 17. júna sa v Kongresovo-osvetovom centre Holíčskeho zámku uskutočnilo odovzdávanie ocenení osobnostia mesta Holíč. Uskutočnilo sa tak v rámci slavnostného podujatia Čaše spolupráce. Pozvanie na toto podujatie prijal poslanec Trnavského samosprávneho kraja, starostovia a primátori okolitých obcí, poslanci mestského zastupiteľstva a predstavitelia cirkví. Aj sám prv sa chcem poďakovať, že ste prijali pozvanie a vytvorili naozaj dôstojnú kulisu pre toto slávnostné podujatie pre Čašu spolupráce. Býva vynikajúcou tradíciou v meste Holíč, že v predvečer terezianských slávností, dnes tu novom Vivar Castle Fest, býva ocenenie osobností mesta, ktoré prispeli svojou prácou, svojim fungovaním, k jeho napredovaniu a k jeho rozvoju. Ocenených bolo 7 jednotlivcov. Všetci laureáti získali cenu primátora mesta Holíč. Medzi ocenenými bola inžinier Dušan Dufek. Cena primátora mu bola udelená za prínos pre mesto Holíč v oblasti zdravotníctva, životného prostredia a jeho reprezentáciu. Tak ja by som sa chcel veľmi úprimne poďakovať vedeniu mesta Holíč za to, že teda prejavilo tú moju snahu, ktorú som teda celý môj profesionálny život sa snažil pomáhať mestu. Verím, že to mojou trochou som prispel aj ja k nejakému zveladeniu toho nášho mesta. Pri zámku sa rozrástol senior dom Terézia. Pani Marta Tomčíková stála o jeho zrodu. Práve za dobrovoľnícku činnosť a prácu v oblasti poskytovania sociálnych služieb jej patrí veľká vďaka. Medzi ocenenými bol i Jozef Kučera, ktorý získal ocenenie za dlhoročnú činnosť v klube turistov, v oddiele vysokohorskej turistiky a propagáciu mesta Holíč. Zo zdravotných dôvodov sa však slavnostného oceňovania nezúčastnil. Ďalším oceneným bol pán Miroslav Milota. Pre mnohých je známy ako aktivista, ktorý sa stará o životné prostredie. Pán Milota získal cenu primátora za aktívnu činnosť a ochranu životného prostredia v meste Holíč. Nie je to však jediné ocenenie. Prednedávnom získal ocenenie Trnavského samosprávneho kraja za ekologický čin roka. Je to veľká podsta pre mňa, veľká česť a zodpovednosť. To, čo sa teraz jako udialo, je to úžasné. Mám strašne krásne pocity z toho, veľmi si to vážim. Pani Nadeždu Vachovú všetci poznajú ako súčasť folklórneho súboru Valša. Bez nej by folklórny súbor ani nevznikol. Spolu s pani Kubinovou sa v roku 2010 rozhodli nadviazať na tradície folklóru. Cena primátora bola pani Vachovej udelená za prínos v oblasti kultúrneho rozvoja a reprezentáciu mesta. Pani Mária Hrušecká je členkou Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku. Cenu primátora získala za prácu v organizácii Jednoty dôchodcov a reprezentáciu mesta Holíč. Cenu primátora získala i pani doktorka Andrea Švrčková, ktorá pracuje ako lekárka v ortopedickej ambulancii Ortopedika. Cena primátora bola pani doktorke udelená za dlhoročnú prácu a prínos v lekárstve a reprezentáciu mesta Holíč. Pomáha tiež ako lekárka v športe, či už ako lekárka hokejistov HK 36 Skalica, futbalistov alebo basketbalistov. Je organizátorkou mnohých odborných medzinárodných projektov, ktoré získali významné medzinárodné uznania. Jej výsledky boli základom zvolenia do najvyšších orgánov slovenského hokeja, kde sa stala predsedom zdravotnej komisie a ďalších orgánov. Za významný prínos pre zdravotníctvo je jej časopis, ktorého je aj redaktorkou a prispieva do neho mnoho významných osobností. Pekne, som veľmi vďačná. Nie je to jednoduché takúto informáciu sa dozvedieť. Myslím si, že to ocenenie patrí ešte mnohým významnejším ľuďom, než som ja. Som za ňu vďačná, ďakujem. Čakali ste takéto ocenenie? Určite nie. Určite nie. Bol to výmysel známych kolegov, ale teda myslela som si, že to berú ako zábavu. Nepredpokladala som, že to takto dopadne. V závere programu vystúpili žiaci základnej umeleckej školy,
s nestarnúcou piesňou z filmu Forrest Gump. Žiaci ňou vyvolali spršku emócií u všetkých hostí a za to si vyslúžili niekoľkominútový potlesk. Po slávnostnom ocenení sa všetci pobrali k čaši vína a občerstveniu.